V sobotu klub sučianskych turistov oslávil svoje 90. výročie vzniku. Okrem udelenia ceny in memoriam jednému zo spoluzakladateľov, svoje výročie oslávil aj výstupom na Malý Kryvaň. V sobotné ráno opustili postele v skorých ranných hodinách a zhromaždili sa na svojej tradičnej turistickej základni. Klub sučianskych turistov čakal od úsvitu významný deň. V podstate ide o založenie klubu pred 90 rokmi v roku 1928 s tým, že nám poslali aj písomnú správu o založení v Prahe. Vznikol tak pôvodne klub československých turistov v Sučanoch, ktorý od svojho vzniku počas nasledujúcich rokov podnikol mnohé akcie a turistické výpravy. Prv, čo bol klub, tak bol v globále založený na prácu s mládežou. Boli to tomici, kde sa organizovali rôzne akcie, súťaže, výstupy na prechody malou veľkou fatrou, Tatry, po Slovensku vlastne sme behali len, lebo do zahraničia sa nedalo. A jedna taká veľká akcia, čo sa spravila, to bolo Eisenach Budapešť, to ešte za komunistov. Tak sme v Nemecku spravili vyše 300 kilometrov, potom sme spravili tento celý úsek, v Čechách niečo a chýbalo nám dorobiť Maďarsko. No ale Maďarsko sme už nedorobili. Myšlienke turistických výprav zostali členovia klubu verní dodnes, kedy za ten čas podnikli mnoho ciest nielen doma, ale hlavne v zahraničí. Máme členov, ktorí boli v Rusku na najvyššej hore, potom Ukrajina, chodíme po najvyšších vrcholoch Európy, takže už sú skoro všetky zdolané. Tohto roku boli v Taliansku na Dolomitoch. Počas slávnostného rána si všetci členovia pripomenuli aj ľudí, ktorí stáli za vznikom a rozvojom ich klubu, aby im vzdali vďaku. Jedným z nich bol aj Václav Dvořáček. Dnes bola odovzdaná cena obce Sučany pánu Václavovi Dvořáčekovi po našom Vendovi za jeho zásluhy o rozvoj turizmu, za jeho zásluhy o vybudovanie chaty, ktorá sa vlastne doteraz volá po ňom Vendovka hore pod chlebom pod Meškalkou. Cenu in memoriam si prišla osobne prevziať dcéra Eva Surová. Hovorím, že si toho veľmi, veľmi vážim a som z toho dojatá a myslím si, že táta by bol tiež veľmi rád a som šťastná, že sa na neho nezabudlo, že títo turisti to tých 90 rokov stále sú tu. Súčasťou osláv 90. výročia bol aj výstup na Malý Fatranský Kryváň, počas ktorého sa odhalila aj pamätná tabuľa na pamiatku tých, ktorí klub už na dobro opustili. Klub sučianskych turistov sa stal pre obec nedeliteľnou súčasťou nielen z hľadiska histórie a preto ho bude aj počas nasledujúcich rokov podporovať. Obec v prvom rade podporuje všetky takéto zdravé aktivity a šport teda určite medzi ne patrí a turistika je neoddeliteľnou súčasťou športu. Má dlhé tradície, vidieť aj podľa tých 90 rokov. No a určite je pre obec veľmi prínosné, aby sme my jednoducho tieto veci podporovali a aby hlavne mladá generácia sa o takýto spôsob života zaujímala.